Ahoj deti, ja som Ela. Kam som sa vám dnes schovala? Pozrieme sa, kde čo je. My to spolu zvládneme. Aha, milé detičky, máte radi keksičky? Kde sú? Položené hore na šálke. Keksíky sú na šálke. Kde sú teraz keksíčky? Áno, hore nad šálkou. Nad šálkou s kakávkom. Kde sú keksíky? Aha, keksíky sú teraz pod šálkou. Kam sa podeli keksíky? Sú na tanieriku pri šálke. Vidíte? Keksíky sú pri šálke. Kam som položila keksíky? Teraz sú pred šálkou. Kuk, kam som schovala keksíky? Áno, sú za šálkou. Keksíky sú za šálkou. Aha, kam spadli keksíky? Kde sú? Áno, sú v šálke s kakávkom. Keksíky sú v šálke. Ja mám rada keksíky. Všetky som ich zjedla. Mňam. Pozrite sa, deti. Auto. Vidíte aj krokodíla? Vezie sa hore na aute. A kde je Šaško? Šaško je v aute. Kde je Kvetinka? Kvetinka je dolu pod autom. A kam sa schovala žirafka? Aha, tam, za auto. A vidíte letieť balóny? Tam sú hore, nad autom. Modrý balón je pri červenom balóne. A čo to ide pred červeným autom? Áno, zelené auto. Skúsime to ešte raz. Kde leží mačička? Na stole. Mačička leží na stole. Aha, nad domami letia vtáčiky. Vidíte? Kde sú? Sú hore nad domami. Kde je lopta? Lopta je pod stoličkou. Aha, deti, šmíklavka. Kde je? Tam pri strome. Šmíklavka je pri strome. Aha, koľko ovocia. Kde je banán, hrozno, jablčko? Áno, v miske. Ovocie je v miske. Mamička tlačí kočík pred sebou. Kde je kočík? Kočík je pred mamičkou. Pozrite sa, slniečko. Kam sa schovalo? Zamráčik. Slniečko je za mrakom. Lopta je v skrinke. Kde je bábika? Bábika je pri lopte. Vidíte Kvetinku? Kvetinka je na skrinke. Kde je obrázok? Za skrinkou. Kde je motýlik? Motýlik je dolu pod skrinkou. A čo to je nad skrinkou? Áno, nad skrinkou sú farebné vlajočky. Už to viem. Všade, kam sa pozriem, kopec vecí nájdem.